Menem zákona vás vyzývam, opustite tento priestor, keď neopustujete, bude proti vám určite vaše prostriedky. Polícia. Menem zákona vás vyzývam, opustite tento priestor. Politici! Už bolo toho moc, už bolo toho dosť. Ľudia sa búria všade naokolo chaos. Čo sa to so spravodlivosťou v tomto štáte stalo? Zrobený v robote za minimálnu mzdu. Platí sa za všetko, za chvíľu aj za vzduch. V tomto štáte sa kradlo a kradne. Nemáš na výber, keď nekradneš, tak si na dne. Politici majú v piči vaše kauzy ojeby. Slušný človek na námestí kričí. Bolo toho dosť, už bolo toho moc. Aj tak nedozvie sa pravdu, vieme iba len zlomok. Média podplatené, zmanipulované. Špinavá hra o love, ty odstrčený na strane. Slovensko čarovné, hrdé, mám ťa rád. Vagabundi prezlečení v sakách riadia tento štát. Mafiánske spôsoby, imunita pôsobí. Dokedy nás budú prezentovať tieto osoby? Kde je moje právo, keď ma vlastný štát okráda? Kde je naša spravodlivosť v tomto štáte žiadna? Žije z našich peňazí, tento ľud robí na vás. Kradnete len pre seba a nemyslíte na nás. Vaše večné škandály mi už lezú na nervy. Myslíš, že sa na to zabudne, čo sa nehambíš? Bolo toho moc, už bolo toho dosť. My chceme naše právo na spravodlivosť. Keď táčka lapajú, pekne mu spievajú. Pred voľbami sľubovali, čo nám všetko dajú. Že vám to není trapné lákať ľudí na ojeby. Ľudia vám neveria, vaše falošné sľuby z huby. Finančné skupiny dotujú svoje strany. Na oplátku si dohadzujú kšefty z našich daní. Ľudia sa cítia znechutení, oklamaní. Všetci sú zvedaví, kto bude potrestaný. Nikto, pretože toto je výsmech. Nikto, pretože nič si nespravíte. Budú si hrabať ďalej, na všetko sa zabudne. Nejako vydržíme, ale my už nemôžeme. Kde je naše právo, kde je vlastne spravodlivosť? Nepoviem ti áno, kvôli týmto skurvysinom. Ľudia sa búra, je to všetko vašou vinou. Cítia sa okradnutí kvôli vašim činom. Kde je moje právo, keď ma vlastný štát okráda? Kde je naša spravodlivosť v tomto štáte žiadna? Žije z našich peňazí, tento ľud robí na vás. Kradnete len pre seba a nemyslíte na nás. Vaše večné škandály mi už lezú na nervy. Myslíš, že sa na to zabudne, čo sa nehambíš? Bolo toho moc, už bolo toho dosť. My chceme naše právo na spravodlivosť. No a zdravím vás všetkých, prajem večer každému, ako si zaslúži. Dneska sa troška pobavíme o tých 17 novembroch. Pobavíme sa o tom, ako sa narába s vodnými delami, ako sa strieľa do ľudí, ako sa vyrábajú obete 17. novembra. Vítam tu aj pána doktora Laurinca. Dobrý večer. Takže dneska bude asi skupina slovo, ja ho budem musieť viacej tlačiť do toho, aby niečo povedal. Na úvod, kde to máme, moment. Na úvod si pustíme video, ja som zostrihal také skeče, sa povie, z udalostí tohto 17. novembra, ako zaútočili policajti vodnými delami a tými projektilmi gumenými na ľudí. Budete vidieť, čo sa vlastne dialo, a potom na konci nášho vysielania vám pustím asi 11-minútové video z novembra 89. A teda môžete si to potom porovnať, čo sa vlastne zmenilo. Takže pustíme si to video. Vodou strieľajú tu
výbuchy a vodou nás striekajú. Je to normálne. Pozri, Igor, nasnímaj to. Staršia som ako vaša matka. Chcete strieľať? Strieľa! Koľko? Natočené, skurvené! Strieľa poludok! Neuveriteľné toto. Neuveriteľné. Policajtov!
No, videli ste, ako to dopadlo s protestami a pritom ľudia nič nechcú iné, len dialog. Hej, dialog, ako sme kedy my chceli dialog s RTVS-kou a poslali nás tam OT-čko, psov a neviem čo všetko, takisto ľudia chcú dialog a chcú vlastne zmenu tohto systému. Hej. Ja by som teraz poprosil pána doktora Laurinca, keby sa vyjadril k ústave, k 3 článkom, on vám ich povie. Nech sa páči. Dobre, ďakujem za slovo. No, začnem tým najdôležitejším článkom, a to je článok 2 ústavy, ktorý hovorí o tom, komu patrí moc, kto má právo vlastniť moc. Toto je najpodstatnejšie. Ja som povedal, že také prirovnanie, že ústava, znovu to opakujem, je vlastne ľudské práva, ktoré treba chrániť. A keďže treba, aby to bol silný subjekt, tak vzniká štát. Štát sa zakladá vlastne na to, aby sa chránili ľudské práva, aby občania mali svoje skutočne práva, ktoré zaručuje štát, že ich bude dodržiavať, rozvíjať a chrániť. No a toto je ten najpodstatnejší moment tohoto. Takže poďme teraz k tomu si povedať o tej moci. Ja dokončím ešte tú myšlienku, že ústava je vlastne pravidlá hry. Určuje, kto čo môže robiť, chod štátu, ako vyzerá a podobne. Takže toto je v podstate ústava. Máme základ ľudské práva a chod štátu, kde sa určuje vzťahy medzi subjektami. Najpodstatnejšie je si uvedomiť, že existuje tzv. Spoločenská zmluva, ktorú vymyslel Jean-Jacques Rousseau. A táto spoločenská zmluva je vlastne fiktívna, nikto ju nepodpisuje. Nie, že keď máte 15 rokov, dostanete občiansky a idete podpísať nejakú zmluvu. Ale aby mala silu, tak preto sa pretransformovala do ústavy spoločenská zmluva. A ústava, aby mala výkonnú moc, tak vytvorila z ústavy, vychádzajú zákony. Lebo v ústave nie je napísané, že keď porušíte ten a ten článok, tak vás odsudzujú napríklad na 5 rokov alebo na 10 a tak ďalej. Ústava takéto nemá nikde. Nie je tam žiadna sankcia uvedená v ústave. Na to slúžia zákony. Takže toto je ten základný princíp a musíme teda vychádzať zo spoločenskej zmluvy. Ten základ je myšlienka. Zmluva je skutočne zmluvou vtedy, keď existujú dve strany. A tu je vláda na jednej strane a občan je na druhej strane. A obidva subjekty vstupujú do nejakého vzťahu. To znamená, že myšlienka Jean-Jacques Rousseau je tá hlavná, že ak jedna strana poruší zmluvu dohodnutú cez ústavu, tak automaticky zbaví povinnosti druhú stranu, aby táto druhá strana rešpektovala túto zmluvu. Teda dá sa v prípade toho, že vláda nerešpektuje občana, dá sa vypovedať táto spoločenská zmluva a občan odoberá vlastne mandát vláde. No a tu je ten základný princíp legitimity. Tam sa hovorí v medzinárodnom práve, že vláda má vtedy právo na poslušnosť občana, keď rešpektuje tú druhú stranu jej ústavné práva. Takže napríklad teraz bol núdzový stav vyhlásený, takže vtedy má Matovič právo na našu poslušnosť, keď rešpektuje Matovič naše základné ľudské práva. No a odpovedzte si sami, či tu rešpektujú ľudské práva. Takže to je to, že
vlastne máme dôkaz, že príklad Matovič už len z tohto pohľadu, aj z iných pohľadov, nemá mandát, je nelegálny. Pretože nemôžeme dať mandát tomu. Vy chcete dať mandát človeku, ktorý bude vás týrať, kto bude rušiť vaše práva, kto vás bude ponižovať, dehonestovať, okrádať a podobne. Vy chcete týmto ľuďom dať mandát? Je automaticky stačí jeden trestný čin voči základom listiny ľudských práv, automaticky tento človek stratil mandát a je zločinec. Čiže už z tohto pohľadu Matovič nemal žiadne právo vyhlásiť nejaký núdzový stav a on nemá, hovorím aj zo srandy, ani právo zmeniť cestovný poriadok. On jednoducho stratil mandát, on stratil aj z iných dôvodov, ale to je trochu zložitejšie. Stačí teda jednoducho z tohto pohľadu sa baviť. On stratil mandát tým, že nerešpektujú sa tu ľudské práva. Zoberme si Rudka Vaského, ktorého stíhajú za prejavenie názorov a máme dané v ústave, ktorá vychádza z listiny ľudských práv, že sloboda prejavu je zaručená. A napriek tomu súd sa rozhodne, že zakazuje slobodu prejavu. Takže to je automaticky strata mandátu, lebo je to zločin. Náš prípad, keď sme mali, že nás zadržali, zajali nás presnejšie povedané, lebo nemali na to mandát, zajali nás a jednoducho nám porušili ešte ľudské práva, nedovolili nám ani telefonovať, nedovolili ostatné veci práva, ktoré sme mali. Takisto lehota zadržania je porušovaná už notoricky a tak ďalej. Ale to budem hovoriť v druhej časti. Takže teraz sa sústredíme na to. Článok 2 hovorí, máme doslova odstavec 1, štátna moc pochádza od občanov, teda štátna moc pochádza od vás, od občanov, nie od vlády, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov, to je zastupná demokracia, alebo priamo ju vykonávajú, to je tá priama demokracia. Táto veta obsahuje teda dve časti. V prvej sa hovorí, komu patrí moc, a v druhej sa hovorí, ako sa vykonáva táto moc. Takže uvedomme si, že štátna moc pochádza od teba, občan, nie od vlády. A tu máme v komentároch od Drgonca v ústave, tak tu je, že tu sa vyslovuje pôvod štátnej moci. To neznamená, že iná verejná moc Slovenskej republike nepochádza od občanov. Teda, aby sme to pochopili, akákoľvek verejná moc vždy musí pochádzať od občanov. No a teraz musíme sa zamerať na to, že ako sa to interpretuje. No v podstate tieto doterajšie vlády sa snažia preukázať, že oni majú moc. Nie občania. Oni rozhodnú a hotovo, ale nie, oni nemajú mandát na to, oni môžu jedine rozhodovať a schvaľovať to, čo chcú občania. A pýtam sa, občania chcú, aby tu bolo plošné testovanie? Bol to nápad občanov? Občania chceli, aby tu bol núdzový stav? To chceli občania? Kto to chcel? No jednoducho si odpovedzme, chceli to korporácie a v podstate sionisticko-jezuitské kruhy, ktoré na tom robia biznis. Áno, vychádza tiež, že vlastne Sulík a Matovič na tomto sa vlastne dobre nabalia, na tom celoplošnom testovaní. Čiže jedná sa o biznis. Nejedná sa o našu ochranu. Všimnite si, že títo ľudia ani vôbec nepreferovali iné možnosti. Napríklad
že by boli debaty spôsobené, vyvolané na tému posilnenie imunity napríklad, akým spôsobom. Nikde sa nehovorilo, ani nehovorí o tom, ako sa dá bojovať proti koronavírusu a iným veciam. Ďalej zamlčuje sa to, že zdravotnícka organizácia vyhlásila, že je koronavírus na úrovni virózy. No a tu sa to ignoruje a presadzuje sa tvrdo to, čo chcú oni. To znamená, že nám hovoria, že vy ste nič. Vy nič neznamenáte. My sme tu na to, aby sme vládli. Doslova to berú tak. To znamená, že odporujú ústave článku 1, lebo tá moc má pochádzať od vás. Ako sa prejavuje tá moc? No máte viacero druhov moci. Najzákladnejšie moci sú tieto. Zákonodárnu moc máte. Zákonodárna moc znamená, že môžete kedykoľvek a kdokoľvek môže navrhnúť zákon. Tam sa vôbec nepodmienuje tým, či je to dospelá osoba, či 18-ročná, alebo či tá osoba je spôsobilá na právne úkony, tam sa to vôbec na to nepozerá. Doslova vulgárne povedané, že, no vulgárne, tak zosmiešňujúco povedané, keď dieťa vybehne na svet, miesto plaču, keby navrhlo zákon, tak musí ho parlament akceptovať. Ale pozor, na to máme parlament, aby tieto zákony prešli selekciou. To neznamená, keď máme zákonodárnu moc a navrhneme zákon, že musí byť prijatý. Na to je parlament, aby posúdil tieto zákony a rozhodol sa, ktorý z tých zákonov je prípustný pre občanov. Alebo môžu oni navrhovať, keď poznajú problematiku občanov, ľudí, tak môžu navrhnúť to, čo je vyhovujúce pre demokratickú väčšinu. Takže toto je ten princíp. Povedzme si ale, ktorý zákon, pýtam sa, prijal tzv. Parlament tzv. Slovenskej republiky, že občania boli autormi toho zákona. Ja viem iba, myslím, o jednom, a to bolo ešte začiat z Helenky Mezenskej, ktorá navrhla nejaký spotrebiteľský zákon, už si ho presne nepamätám. Takže ona bola tiež ako navrhovateľ a navrhovala teda pre ľudí, ktorí sú vlastne spotrebitelia, teda pre väčšinu národa, navrhla nejaké ochranný mechanizmus. Takže toto si musíme uvedomiť, že parlament je takisto nelegálny, pretože nereprezentuje našu moc. Veľmi často hovorím, zoberme si zákon o zdravotných poisťovniach, a to je vyslovene korporatívny zákon. Vy máte právo len raz za rok meniť poisťovňu. To je čo za hlúposť. Predsa, keď máte zdravotné problémy, vám nastanú, príklad vo februári, a zistíte, že vaša zdravotná poisťovňa to nehradí, ale druhá to hradí, tak vy musíte zdochýňať celý rok a čakať do konca septembra, aby ste to stihli, lebo keď to nestihnete, ďalší rok čakať, aby vás mohla druhá poisťovňa prevziať a hradiť vám to. Tak to je absolútne protiobčiansky zákon. Takže tu je dôkaz, že parlament tiež stratil legalitu, lebo nerešpektuje absolútne občanov, nerešpektuje ich potreby, nerešpektuje ich záujmy. Tak si preto uvedomme, že všade, kam chodíte, sme majitelia moci. Máme tu ten protest, sme videli, spravili zákaz. Ja som povedal, vláda nelegálna rozhodla o tom, že nesmieme sa združovať. Vymysleli si 6 osôb, asi sa boja, že prídu hrdinovia z filmu 7 statočných, tak preto radšej dali len 6 povolených. Tak ľudia
tam prišli a skutočne si treba uvedomiť, že na ulici kto stál? No majitelia moci. A oni sú naši zástupcovia. No nie sú, lebo dostali vyhadzov. Sú nelegálni. Ale mali by tam byť naši zástupcovia. Predsa keď príde šéf, tak zástupca nemá právo zavolať na šéfa vodné dielo, nemá právo ho policajtov na neho zavolať, dať ho napádať, mlátiť a tak ďalej. Takže verejní činitelia boli na ulici. Takže to bol zásah na verejných činiteľov teroristickou bandou, políciou, ktorá poslúcha príkazy nelegálnych, nelegitímnych a nariadenia Európskej únie, nie Slovenska. Takže tu je ten základný rozdiel v ponímaní. Treba sa na to dívať z tohto pohľadu. Tomu sa vrátim potom osobitne v inom prípade. No tu ešte sa dodáva, štátne orgány môžu konať iba na základe ústavy, v jej medziach a v rozsahu a spôsobom, ktorý ustanoví zákon. A na druhej strane máme občana, článok 3, odstavec 3, každý môže konať, teda občan, čo nie je zákonom zakázané a nikoho nemožno nútiť, aby konal niečo, čo zákon neukladá. A tu si teda všimnime, že štátne orgány sú limitované, môžu robiť len to, čo majú povolené. Nerobia to. Polícia nemá povolené napádať občanov. Kto jej dal mandát na to? Nemá povolené. Takže páchajú protiústavný zločin. Sú to teroristi, zločinci, nie polícia. No a každý môže konať, čo nie je zákonom zakázané. Teda máte voľné len to, čo je zakázané, nie ste limitovaní inač. A toto je zaujímavé. A nikoho nemožno nútiť, aby konal niečo, čo zákon neukladá. Oni nás nútia nosiť rúška. Ale kde zákon ukladá nosiť rúška? Vidíme teda, že tu je porušená ústava aj v tomto. Každý môže konať, čo nie je zákonom zakázané. Teda nikto ma nemá právo nútiť rúško nosiť, alebo očkovať sa a podobne. Je to protiústavné, lebo neočkovať sa zákon nezakazuje. Neprikazuje zákon, že sa musíte očkovať. Taký zákon neexistuje. Zákon neexistuje, že máte nosiť rúška. Ale oni vás nútia, aby ste konali niečo, čo zákon neukladá. Takže toto si všimnime a tohoto musíte základne vychádzať, že oni vlastne porušujú ústavu, sú zločinci. Takže aj Matovič a spol a ostatní sú zločinci. Takže toto si treba základne uvedomiť, že my máme mať moc, my sme tí, ktorí sú majitelia moci. Teda my nemusíme nikoho prosiť, my nemusíme petície písať, my sme majitelia moci. My máme prikazovať a oni to majú riešiť. No a uzavriem to tým, túto časť, že moc máme mať základnú, je teda zákonodárna, som povedal, výkonná, to je ministerstva a tak ďalej, premiér a to. Uvádza sa aj reprezentatívna, teda prezident a tak. No súdna moc, my máme právo kontrolovať súdy 24 hodín denne, ale v tomto systéme sa nedá. Ďalej posledná je kontrolná moc, to je to, čo som povedal. Dobre, prejdeme teraz rýchlosti k článku 25. Milanko, ja by som tento článok nehal na neskôršie troška. Dobre. Pustili by sme si teraz tú tlačovku, lebo tam je ten koreň toho zla. Dobre. Hej? Takže dobre. Ja navrhujem takú, že pustím teraz krátke video týchto občanov, čo si uzurpujú moc, kde vyhlásili, budete to počuť a potom sa k tomu vyjadríme. Aj z tohoto dôvodu bol zavedený núdzový stav, pretože sami zdravotníci si ho žiadali. Máme informácie o tom, že mnohí organizátori
zajtrajších zhromaždení alebo akcií, ak to mám tak nazvať, nemajú vôbec žiadnu snahu ani vyjadriť len názor. Akýkoľvek názor. Týmto ľuďom ide o to, aby sa pobili, aby narušovali verejný poriadok, aby ničili majetok, aby ohrozovali životy druhých ľudí. Máme informácie o tom, že títo ľudia dokonca plánujú prísť s rôznymi zbraňami. No, počuli ste to? Človek by sa nad tým mohol aj zasmiať, ale je to do plaču, pretože najprv povie, že zdravotníci sami chcú, to je kadejaké testovanie, neviem čo všetko, hoci my vieme všetci opak, a potom ešte povedia, čo je vlastne dôkaz o tom, že čo nachystali oni, že občania tam, že majú informácie, že občania prídu so zbraňami. Áno, občania, pretože tí, čo boli tie korytnačky, keďže idú proti občanovi, nemajú mandát, takže padajú na úroveň občana. Áno, občania prišli so zbraňami. Mali tam gumené projektily, mali tam vodné dielo. Pravda, pán doktor? Áno, tam to teda bolo. No však ono to súvisí s týmto článkom. Začnem teda opačne, článok 32, začnem tým, a 25 je jednoznačný, tam len krátko sa dá doplniť. Článok 32 je to slávne, s ktorým občiansky tribunál už roky začal. A roky to vlastne propaguje a už vidno, že začínajú od nás preberať to aj mnohí iní. No, občania majú právo postaviť sa na odpor. To je viac ako je stanovený tzv. Občianská neposlušnosť. To je nižší stupeň. Občianská neposlušnosť znamená, že uznávate ostatné veci, len voči niečomu ste sa postavili a nechcete poslúchať. Ale odpor je úplne jasné, jednoducho neuznávate už nič, stávate sa vy tým, kto má rozhodovať, ale tomu prídem. Postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv. To znamená, kto by odstraňoval to, čo máte v základných ľudských právach, napríklad ako Vaskín mal zákaz vyjadriť sa, to je odstraňovanie demokratického poriadku základných ľudských práv. Máte to zaručené a niekto vám to odoberá. Odstraňuje vám teda demokratický poriadok. Máte teda právo sa postaviť proti tomuto, teda práva slobôd uvedených v tejto ústave, a činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. To znamená, že píšete, vypisujete na inštitúcie a oni vás majú na háku. Absolútne ignorujú, nerešpektujú, porušujú to. Takže vaše postupy demokratické, zaužívané, sú neúčinné. Ako sa hovorí, nedovoláte sa pravdy. Nedovoláte sa toho, čo máte zaručené. Tak vtedy máte právo postaviť sa na odpor. Všimnite si, je to nelimitovaný odpor. Nie je tu nikde napísané, že pokiaľ môžete ísť. No, čiže uvádza sa aj dokonca teda postať so zbraňou v ruke. To je takisto, zoberme si partizánov v druhej svetovej vojne, síce nemali článok občiansky odpor, ale toto právo, už nám to Jožko vysvetľoval, je v 13. storočí dané Magna Charta, kde šlachticom a poddaným a týmto zaručil vlastne, že keď sa bude porušovať zákon, majú právo postaviť sa na odpor, hoci aj so zbraňou v ruke. Takže aj keď to nebolo dané v tedajšej ústave, dokonca ani socialistická ústava nemala zakódované právo na odpor. Takže to je jedno, či to tam je, či nie, toto právo vám nikto nesmie odňať. Je v základných ľudských právach, v základnej listine ľudských práv. No a tu sa hovorí zaujímavá veta, znovu komentáre, a už som ju citoval viackrát. Občania, to je z medzinárodného práva, občania pri uplatnení článku 32
nahrádzajú nečinnosť štátu, preberajú verejnú moc do svojich rúk. Nádherná veta. Preto my sme aj preto vyzvali, že vlastne ideme odignorovať túto vládu, neideme búrať, ale ideme stavať nové Slovensko. Preberáme moc do svojich rúk. Stávame sa, to znamená rozmenené na drobné. Nefunguje polícia, tak ty, občan, máš právo zobrať moc do svojich rúk a pôsobiť ako policajt. Nefunguje parlament, ty, občan, máš právo nahradiť ten parlament a vytvoriť svoj. V čase ústavnej krízy, ktorá je tu, neslobody, nemusí byť 150 poslancov. Stačí 1, 2, 5, 10. Jednoducho tak, aby bol zaručený chod. Samozrejme, mandát nemajú na to, aby rozhodovali, napríklad, ako bude vyzerať zdravotníctvo, školstvo a tak ďalej. Nie. Oni môžu len to, čo v ústave sa rieši. To znamená naše slobody, chod štátu a tak ďalej. To sa hovorí, že ste zmocnení ústavou. Ústava vám dáva na to právo. Ja som to už spomínal, ten krásny príklad Eduarda Beneša, rozprúplnej osobnosti, ktorá bola aj v niečom pozitívna, v niečom ublížila nám Slovensku, ale to nevadí, treba si uvedomiť, že on sa vzdal akejkoľvek funkcie, odišiel do Londýna a tam sa prihlásil k ústave a vystupoval ako prezident, potom parlament a tak ďalej, vytvoril Benešové dekréty a vidíte, že ho rešpektovali. Víťazné mocnosti rozhodli, že slovenský štát je neplatný, aj protektorát BM Meren, ale Československo môže ďalej pokračovať, lebo je tam predstaviteľ Eduard Beneš, ktorý vystupuje ako prezident a tak ďalej. Preto aj hovoríme, že jeden z dôvodov, prečo môžeme povedať, že zaniklo Československo, je ten, že sa nikto ako Eduard Beneš neprihlásil k ústave vtedajšej československej, ale prijali sa iné ústavy, takže sa to konvalidovalo, sa to potvrdilo, že je to platné a tým pádom vlastne zrušili ústavu Československej republiky, Československej federatívnej republiky a tým pádom zanikli dva subjekty spoločenskej zmluvy. Prestal fungovať vláda a tým pádom prestal fungovať občan. Takže toto je ten základ uvedomiť si tieto veci. Článok 25 hovorí, že obrana Slovenskej republiky je povinnosťou a vecou cti občana. Tu samozrejme v komentároch Drgonec nejak veľmi neráta s tým, že by bol stav ústavnej krízy, takže on viac menej len rozoberá o brannej povinnosti a tak ďalej, o tom, kto môže vyhlásiť túto brannú povinnosť a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je zbytočne rozoberať. Treba si uvedomiť len, že kedy nastáva obrana vlasti. No vtedy, keď občania sú ohrození. Keď nastáva ohrozenie občanov, demokracie, demokratických práv a podobne. A ten stav máme. Je to preukázateľné. Jednak nám hrozí napríklad migrácia. Protizákonne, protiústavne prijali sa tu NATO vojska. V prípadnom konflikte Ameriky a Ruska my budeme hrať úlohu vlastne predsunutého zboru a náš osud je spečatený. To je ohrozenie. Sú ešte iné formy ohrozenia. Prestala fungovať z ich pohľadu, prestala fungovať ústava. Pozor, nezanikla ústava. Ústava je nad štátom. Len ju znefunkčnili, aby mohli kradnúť, aby z nás mohli robiť otrokov poddaných. Takže robia nefunkčnú ústavu, ignorujú naše práva. To znamená, že toto je dôvod na obranu vlasti. A to je povinnosťou každého, dokonca žien aj detí. Nehovorím, že musia si zobrať zbrane do rúk aj deti, ale podieľať sa nejakým spôsobom na tom,
aby nastala obrana vlasti. Zoberme si, že za vojny bolo, že muži bojovali a ženy pracovali v továrniach na výrobu nábojov, zbraní a tak ďalej. Vypomáhali trochu v niektorých veciach aj deti, no nie samozrejme 5-ročné alebo 2-ročné, ale nastalo teda všeobecné vypomáhanie, tvoriť zásobovanie a tak ďalej a tak ďalej. Nestanovuje sa, ako má vyzerať obrana vlasti, či so zbraňou v ruke, alebo stačí sa postaviť a stáť na svojom, tvrdiť, že neustúpime, chceme toto a tak ďalej. Takže tam takisto nie je presne definované, že či to musí byť so zbraňami, alebo je to iný spôsob, akým si budeme vynúcovať. Ja ťa troška preruším. Ja ti ukážem teraz, alebo aj týmto ďalším, že ako vlastne vyzerá tá obrana vlasti z pohľadu uzurpátorov. Policajt, prvý zranený policajt, ustrelil proste, je to pána Kašelnice, vidíte, podali to na rozkazy, ako sa strieľa, aha, podajte sa, ľudí, Čo robíte? To strieľate po ľudí! Vy ste tu na čo? Na čo to velíte? Opustite priestor! Opustite priestor! Čo hneď berete ľudí? Aký veliteľ? Nemáte rodinu a deti! Proti ľuďom. Dáva rozkazy, ako do nich strieľa túto pani. Toto je tiež veľmi nebezpečná občanka. Toto je veľmi nebezpečná občanka. Toto už páni idú. No vidíte, hej, takto si predstavujú moci páni obranu vlasti. Čiže máme tu vlastne, ja troška opravím pána Laurinca, že obrana vlasti alebo boj proti nepriateľovi sú dve rôzne veci, alebo sa spájajú, alebo ako by som to nepovedal, je vonkajší a vnútorný boj. To znamená vonkajší proti vonkajšiemu nepriateľovi a vnútorný proti vnútornému nepriateľovi. Lebo ste videli sami, že polícia nie je s občanom, ale je proti občanovi. To bolo jasne ukázané. Ja by som mal tu ďalšiu ukážku z roku 88, 25. marca, čo sa týka Bratislavy, kde takisto polícia ukázala svoju moc a len preto, lebo moci páni to prikázali. Tu Azbuka, príjem. Vietoslavák je skoro zaplnený, poďte stromy. Asi to stojí nejaký kostol, stojí strašne veľa ľudí a z kostola vychádza kvantum so zapálenými sviečkami. Za pomoci služobných aut vytláčať mapu. Príjem. Téma, to je Patra 520. Tí ľudia normálne nás vytláčajú. No, to sa takto nedá sami.
Gamma 2, Gamma 2, veľmi rázne zakročujte proti všetkým. Veľmi rázne zakročujte proti všetkým. Gamma 2, jednu kropičku aj všetky kropičky. Rýchlo sem smerom na Národné divadlo a kropiť. Príjem. Gamma 2, Gamma 4, kropiť a kropiť. Čakaj na ďalšie pokyny. Príjem. Firmy, čo ste pred Národným divadlom, dojdete aspoň 2-3 rádky na pomoc sem, smerom k mostu, celé proste ľudia sa tlačia, chcú sa spojiť. Dav je rozstrelený pred Národným divadlom, ale je toho tu stále veľa. Neviem, jak treba sa spojiť aj s ostatnými, čo sú teda tí funkcionári, že by mohli hodný ďalej si poslať. Gamma 4, tu Gamma 2, použiť kropiace vozy, prídem. Tu Gamma 2, do toho spievajúceho davu, i hneď použiť vodné delo. Gamma 2, príjem. Tu je Gamma 2, tie vodné delá použiť, stále nech striekajú, príjem. Vodné delá, tlačiť, tu Gamma 1 dáva pokyn pre vodné delá, tlačiť to vodou ľudí von, príjem. Je nejaká žena v modrom, treba ju predviesť. Tu ženu v modrom treba predviesť, tu je Gamma 1, príjem. Tu je Gamma 2, použiť vodné delá, opakujem Gamma 2, použiť vodné delá. No, videli ste krátke video z 88. roku 25. marca a ja hovorím jedno, že dejiny sa opakujú a ľudia, keď sa domáhajú slobody slova, alebo domáhajú sa dialógu, tak vláda, parlament takto proste reagujú na ľudí. Že jednoducho oni nebudú s vami viesť dialóg, oni vedú dialóg cez vodné delá a policajtov. Čo je teda proti ľudským právam, si myslím. Toto tunak je jasná ukážka toho, že oni chcú z nás spraviť poslušné stádo a máme natrčiť tvár a lísk z jednej strany, z druhej strany ešte aj po chrbáte si udriť. Hej. Ja myslím, že tieto časy už by raz mali prestať. Pretože my sme ľudia, my sme živé bytosti. My sme živé bytosti. Áno, treba si to uvedomiť. Máme ľudské práva a musia ich oni rešpektovať. Dobre, ja dám zase slovo pánovi doktorovi Laurincovi. Dobre, ďakujem. No, v krátkosti budem reagovať, som tam čítal pár komentárov. Jasné, že tam Laštovský a títo, to je samozrejme Melešovci, takže to sa ani veľmi zaoberať týmito vecami nebudem, pretože to sa ich treba spýtať, čo má hus, či má perie alebo srst. To stále si melú svoje, jednoducho, keď im poviete, že demokracia je vláda väčšiny. Milanko, nehaj to tak. Áno. Ale oni si budú stále tvrdiť, že väčšina aká a tak ďalej, takže aj menšina môže byť. Takže to je zbytočné s týmito ľuďmi sa vôbec zapodievať. Veľmi pekné ostatní tam napísali, áno, Kubo a ďalší, že sú to nulitné. Áno, títo ľudia rozumejú, že tí, ktorí nemajú mandát, ho stratili tým, že páchajú zločiny. Ako môže mať mandát zločinec? Jednoducho nemajú mandát, takže ich nariadenia sú nulitné. To isté ústavný súd a tak ďalej, že prečo rozhodol. No však všetko je kúpené, tu treba, preto hovoríme a sme vyzvali, že ideme tvoriť nové Slovensko. To k tomu na záver krátkosti poviem.
znamená, že tu nefunguje nič tak, ako by malo. Tu nefunguje nič možno okrem dopravy, že vlak chodí niekedy presne, tak tu v podstate nič nefunguje. Tu je úplná panika. Tu si nejaký podnik rozhodne o občanovi, že či bude nosiť rúško, alebo nebude nosiť rúško. Jasne som povedal, že máte len to, čo máte zakázané zákonom, tak to musíte rešpektovať. Čo vám zákon neukladá, nemusíte rešpektovať. Iba keď chcete. Žiaden zákon neexistuje. Kde prijala Národná rada nejaký zákon, že musíte nosiť rúško? Taký zákon neexistuje. To je nariadenie iba. Chápete rozdiel medzi zákonom a nariadením? A nariadenie má nižšiu právnu silu ako zákon. A nad zákon je ústava. No a nad ústavou sú ľudské práva. Teraz ťa preruším, hej? Vstúpim ti do tohto, lebo neviem, či dneska, či včera ústavný súd povedal, alebo dal výrok, že Matovič konal v súlade s ústavou. Ja sa pýtam, kde je to napísané v ústave o tých rúškach, že máme nosiť? Áno, ani v zákonoch, ani v ústave. To znamená iba jedno, že ústavný súd stratil legalitu, pretože takisto dal neústavné kroky na verejnosť. To treba uvedomiť. Áno, presne, výborne, ďakujem, Milanko. Takže toto si základne uvedomiť, vyjadrovať sa k tomu, že či mám titul doktora, tak ja nebudem to, ja nie som povinný takýmto odpadu odpovedať. Takže áno, odpoviem ostatným titul PhDR. Veľmi krásne je tam nastienené, že tradične začínajú útočiť, že ľudia, ktorí bojujú, majú dlžoby a tak ďalej. Znovu sa pýtam, my si musíme uvedomiť, že sme v stave neslobody. Nefunguje ústavný súd, nefunguje vláda, nefunguje prezidentka, nefungujú ďalšie inštitúcie, takže to je ten dôvod, prečo máme povinnosť vytvoriť nové Slovensko, prevziať tieto moci. A druhá vec, tu je najpodstatnejšia sloboda, nemáme slobodu. A preto je tu najväčší bónus, ktorý majú ľudia, boj za slobodu. Pýtam sa, keď v druhej svetovej vojne bojovali partizáni, po vojne sme hodnotili toho partizána, že a ten bol síce partizán, bojoval, padol, ale on mal dlžoby, alebo bol zavretý v base a tak ďalej. Takže ho nebudeme uznávať ako partizána. Budeme robiť, že na Slavíne sú pochovaní sovietskí vojáci a budeme hovoriť, no ten bil ženu, tak toho tu vyhodíme, to nie je vojak a tak ďalej. Uvedomme si, ten, kto bojuje za slobodu, zotiera všetky svoje tresty a podobne, lebo je to najvyšší zákon boja za slobodu a suverenitu Slovenska. Tam sa nemá nikto právo pýtať, iba zbabelec, zradca, že ten, kto bojuje, tak má dlžoby, nemá dlžoby a podobne. Práve naopak, pýtam sa tých, ktorí sa tu hrdia, Melešovci a ďalší, že platia dane, ako bojujete za slobodu Slovenska. Práve naopak, ste zradcovia, kolaboranti a trest vás neminie. Takže najvyššie právo je boj za slobodu, ako William Wallace. Je to jednoducho najväčšie právo a najväčšia obeta, ktorú dávate. A táto zotiera, tak ako máme v Biblii a podobne, že keď ste mali aj hriešný život, ale v poslednej chvíli ste spravili pokánie, stávate sa hodnými zásluh a tak ďalej. To znamená, že toto je najvyššie kritérium. Kto bojuje za slobodu, ten je správny človek. Dobre, takže to som odpovedal na tie niektoré komentáre. Ďakujem tam tým, ktorí to chápu. Tí, ktorí to vyslovene chápu, tak tým ďakujem. No, dobre,
čo si chcel teraz, k čomu sa venovať? No ja by som prešiel na tému tvojho syna. Výborne. No to je veľmi zaujímavá téma. Syn. Tak, dozvedel som sa, že syna obvinili pravdepodobne z útoku na verejného činiteľa, lebo hodil kameň do vodného diela. A toto chcú kvalifikovať, že je v čase núdzového stavu, ktorý je nulitný, ktorý nemá opodstatnenie. V čase núdzového stavu je tam trest minimálne 12 rokov až do životie. Uvedomte si, čo som povedal. Kto je vlastníkom moci? Občan. Občan je vlastníkom moci. Áno, bolo tam taká z týchto komentárov, že aj poslanci sú občania, teda môžu dávať a tak ďalej. Áno, však môžu dávať, ale tie zákony musia ísť v prospech národa. Ako som povedal, prijali ten zákon o zdravotných poisťovniach. To nie je v prospech národa, to je v prospech korporácií. Darmo to podal občan. Je to neplatné. Občania, ktorí nie sú autormi zákona, nie sú to jeho zákony. Uvedomme si, že toto nie je náš štát. Toto nie je naša vláda. To je vláda korporácií, je to štát korporácií, štát, poviem tak, že sionisticko-jezuitský, ktorý sa snaží získať nadvládu a pokračuje v tomto. Takže to nie je náš štát. Je to len naše Slovensko. Ale nie je to náš štát. Preto máme povinnosť vytvoriť svoj občiansky štát. A nadviazať diplomatické styky a tak ďalej a tvoriť to, vyzvať občanov po Slovensku, nech sa k tomu pripoja a tak ďalej. Ale nie je to povinnosť. Povedal som, Eduard Beneš bol jeden jediný. Občiansky tribunál, základ máme povedzme 5-10 ľudí, ale viete, kto má najviac ľudí pod sebou? Občiansky tribunál. Lebo každý, nikto nemá viac. Každý, kto sa postaví za ústavu, tak ústava zastupuje presne 5,5 a tak ďalej milióna ľudí. Ústavu, obrazne povedané ústavu, nezaujíma, či ju uznávate alebo neuznávate. Tam netreba robiť ščítanie, či ľudia toľky a toľky sú za ústavu alebo nie. Vy máte povinnosť ju rešpektovať. A v právnom štáte, keď ju nerešpektujete a porušíte, ste trestaní. Vás represia neminie. To znamená, že je to isté, ako hovorím príklad, obľúbený trestný zákon. Vy nemusíte uznávať trestný zákon, ale musíte rešpektovať veci, ktoré sú tam, ktoré nesmiete robiť. Takže to je to isté s ústavou. Kto sa postaví za ústavu, tak tá reprezentuje presne toľko ľudí, koľko je v štáte. No, čiže žiaľ Bohu do tribunálu, pod tribunál v podstate patrí aj Fico, Pellegrini a tak ďalej a tak ďalej. Len títo ľudia majú byť potrestaní za svoje kroky, ktoré boli. Takže toto je ten základný rozdiel. Tak teraz poďme k tomu teda, uvedomme si, znovu hovorím, 17. októbra tam boli ľudia, ktorí nemali právo, aby ich niekto obmedzoval nejakým vymysleným, nulitným, núdzovým stavom. Ide nám o prežitie. My nemáme čas riešiť, keď tu zdochýňajú ľudia, doslova to musím povedať tak, keď nie na koronavírus, ale na ten vírus, ktorý tu je ekonomický. Pád ľudí, nezamestnanosť stúpne, rozbitie firiem a tak ďalej a tak ďalej. Tu nie je čas na mesiac, 2, 3 a tak ďalej. Takže občania sa rozhodli, tak ako partizáni, tí tiež, že bolo nariadenie nevychádzať, tak oni ho mali rešpektovať? Nie. Mali chodiť, že
je akcia partizáňov, môžeme vstúpiť na pozemok? Nie. Jednoducho, vy ste majitelia moci. Vy rozhodujete o tom. Takže boli tam majitelia moci, voči ktorým použili, ako ste videli, drastické zásahy. Poviem, vodné dielo, bol som tam takisto, bolo absolútne neprimerane použité. Bola tam totižto už len skupinka, nejakých 15-20 ľudí, z toho polovica boli provokatéri určite, nasadení políciou, ktorí tam sa ešte snažili bojovať, robiť zásahy. Ale ľudí vytlačili už z cesty, z komunikácie, aj z chodníka a ľudia už pasívne postávali na tráve a časti námestia. Neprejavovali žiadnu snahu útočiť. A uvedomte si, že ten Magor, zločinec, ktorý poprvý ten, čo dal príkaz na to vodné dielo, a druhý zločinec, čo tam stláčal to vodné dielo, to je úplne vypatlaný Magor, ktorý tam bol, tak tento striekal do ľudí, to som videl, ktorí stáli a nič nerobili. Prečo netrestajú aj toho človeka, čo to stláčal, čo to dieťa tam zasiahol? Nie je pravda, že tam dieťa nesmie byť. Tam nesmie byť vodné dielo a idiot, Magor, sadista, ktorý sa vyžíva na utrpení ľudí. Videli ste to, že záber napríklad zoťal chlapa, ktorý padol a ľudia bežali mu pomôcť a on začal striekať do nich. Aj do toho chlapa, aj do toho. Bránili im pomôcť, aby vstal zo zeme. Však to je sadizmus. Tu sú vlastne prvky, ktoré svedčia o tom, že poprvé Matovič ako hlavný šéf, ten aj porušil aj to teraz, že sa začal rozhodovať za nelegálnu Zuzanu Čaputovú. Takže zoberte si, že Matovič, hlavný šéf, ten je zodpovedný za toto. Potom veliteľ zásahu, ktorý dával príkazy a skutočne ten Magor vypatlaný, ktorý tam stláčal. To boli útoky. A teraz si zoberte môjho syna, ktorý tam bol. My sme sa nezapájali v podstate do žiadnych nejakých akcií. Tam, čo boli boje o bránu, útoky na policajtov a tak ďalej. Tam boli. No ale keď sme videli vodné dielo, to nás skutočne vytočilo, že toto, čo sa deje, to je absurdum. To je v rozpore s ľudskými právami, so všetkými vecami. To bol surový zásah a ja dúfam a verím, že čoskoro bude potrestaný tento človek, aj ten, čo dával tieto veci, akože teda nariadenia. No, Andrej, neviem presne, ale predpokladám, že keď tam bol, dvakrát ho ostriekali, tak dostal hnev z toho a švacol kameň do auta. Nie do človeka, nemieril ani na povedzme vodiča vpredu a tak ďalej, že by toho konkrétne. Do Hovečí aj trafil auto, či netrafil listy na stromoch, a tak ďalej, to tiež nevedia, tak jednoducho prišli v pondelok večer o 8:30, čakali nás pred domom. Zase tradícia, notorieta. Nemali žiaden príkaz na zatknutie. To je automaticky porušené, celý proces. Jedine oznámili mu, že okresný prokurátor dal príkaz na vaše zadržanie pre obzvlášť závažný zločin. Ale neuviedli ani, že aký, ani čo, nič konkrétne. Nevedeli. Takže toto bolo porušené. Druhá vec je, v listine ľudských práv máme stanovených 24 hodín má polícia, 24 hodín majú súdy. Ústava je pod ľudskými právami. Ústava nemôže meniť to, čo je v ľudských právach. A napriek tomu ústava zmenila. Dali tam 72 hodín. 48 dali polícii a 24 hodín dali súdnej mašinérii.
Čiže 72 hodín 3 dní. Aj toto oni porušujú. Andrej je tam, už tam bude zajtra 4. deň. Nad 72 hodín. Dnes o 8:30 podľa ústavy, keď ho sudca neobviní, tak by mal otvoriť mu dvere a ísť domov. A všetko sa ruší. Museli by znovu započať vyšetrovanie a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že ja vám garantujem, že o 8:30 žiadne dvere nebude mať otvorené, že zase to bude po 80 alebo 90 hodinách. Tak ako nás po 88 hodinách. Vidíte, ľudské práva sa tu porušujú na bežiacom páse. A vy si chcete nechať porušovať vaše ľudské práva? No, ďalší šok pre mňa bol, dnes som sa snažil zistiť, že predpokladal som a správne som predpokladal, že súdne pojednávanie bude zajtra. Ako otec som sa snažil dostať sa k informáciám. Dostal som najmenej 15-20 čísel, kde som volal a stále my to nemáme, zavolajte tam, hentam a tak ďalej. Neustále obvolávanie. Až som napokon zistil, že na Sasinkovej to majú teda rozriešiť, že tam by mohli mi povedať. Dali mi jedno číslo, že vraj behá po budove, že možno ho chytíte. 3,5 hodiny som čakal, obvolával každú 4 hodinu, potom som sa zobral a išli sme osobne. Prišli sme tam, samozrejme znovu. Začal mi tam rozprávať, že procesné úkony a tak ďalej. Hovorím, čo mi hovoríte procesné úkony? Vy ste mali 48 hodín, teraz už to má prokurátor. A chcem vedieť, kedy má Andrej súd, lebo je to verejné pojednávanie, mám nejaké vyjadrenie pre neho, ktoré chcem odoslať na súd, takže na aký súd a tak ďalej. Naznačené bolo cez jednu právničku, ktorá trochu zisťovala, že pravdepodobne to bude špecializovaný trestný senát a bude to so všetkými, asi nielen s Andrejom, ktorých pochytali odtedy. No, zistili sme, že Pezinok nám vyhodilo, že nemá tam žiadne také meno. Banská Bystrica sa nám nedá nejako chytiť ani dostať na to. Tak si predstavte, že doteraz ja neviem, kedy bude ten kabaret započatý, tá praška súdna, kedy to započnú, či ráno o 8, o 9, či to bude v Pezinku, či to bude v Banskej Bystrici a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho, že už to má prokurátor, tak sa spojí s prokuratúrou, tam už ale nikto nie je, takže zajtra si zavolajte a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho obrovský bordel. Toto, čo sa tu deje, je úplne nehorázne. Zavoláte, či už vás pošlú, že tlačové správy, tam zavolajte na vedenie, na prezídium, na NAKU a tak ďalej. Obvolával a takmer každý povedal, to my nemáme, my len vieme, že kto, čo, ako a tak ďalej. Tak toto je niečo hrozné. Otec, aby nevedel, do poslednej chvíli, aby nevedel, kedy má ísť podporiť svojho syna, kam má poslať vyjadrenie a tak ďalej k súdu a k tomuto procesu, tak to je úplne hanebné. To je fašizmus. To je horšie. Nacisti, to bolo presne nacizmus. Jednoducho vás strhli, bez dôvodu nepovedali, berieme vás. A ty sa nemáš ani čo starať, my rozhodneme, kde bude, čo bude, ako bude. Takže chcem vám povedať a poprosiť vás, sú tu porušené akékoľvek kvanta ľudských práv. Chcem vás poprosiť, až by som sa nedožil toho, tak nájdite v sebe spomienku a odvahu, vybojujte to za mňa, keď bude príležitosť, aby ste potrestali, dali potrestať všetkých týchto zločincov. Potrestať za ľudské práva môžete
kedykoľvek tam nie je premlčacia doba. Matovič, upozorňujem teba, že ty si trestnoprávne zodpovedný po celý svoj život. Môžu, keď bude situácia vhodná, môžu ťa zavrieť o 5 rokov, o 10, o 20 rokov ťa môžu zavrieť. A prajem takýmto ľuďom, aby ich zavreli v tú chvíľu, keď budú napríklad ich deti mať nejaký úspech. Budú promovať, budú to. No, u neho asi plagiátorsky budú zase promovať. Nový plagát mu budú robiť? Tak, tedy ich zatvoriť, aby sa neradovali z toho, čo je, aby si vychutnávali v úvodzovkách potom. Nie som za to postaviť ich k múru, to je v revolúcii možné. Nie som za to postaviť ich k múru, ale nech spoznáva, ako chutí jar, leto, jesen, zima cez zamrežované okno. To budem spokojný alebo spokojne zomriem. Chcem vás poprosiť, nedajme si ničiť ľudské životy a poďme ich potrestať. Jedna z možností je, hovorím, sme na to prišli a rozhodli sa, sme to spomínali, vytvoriť na základe článku 32 a osloviť veľmoci. Vieme dokázať, že Čaputová je nelegálna. Vieme dokázať, že táto vláda nemá mandát. Stratili mandát. Sú bez mandátu. Ústavný súd nemá mandát. Nefungujú inštitúcie. Poďme stvoriť nové Slovensko, nadviazať diplomatické styky. Trebárs uvidíme s odborníkmi sa poradiť, trebárs aj do OSN to dať, ako dôkazy predložiť. Jednoducho vytvoriť novú Slovenskú republiku. Môžem ťa prerušiť? Áno. Dobre. Ja by som chcel k tým vodným delám ešte povedať, že ja som tam nebol, nemohol som sa zúčastniť toho. Nevidel som to presne, ako to prebiehalo tam, keď Andrej tam bol s tebou. Ale ja si myslím osobne, ja som v znamení barana, a že keby mňa dvakrát chytilo to vodné delo, tak ja si myslím, že by som to auto možno aj prevrátil. Nie len, že by som hodil kameň. Pretože to už je boj o život. A ako náhle mne niekto siahne na život, tak ja sa musím brániť. To sú ľudské práva. Áno, lebo ja som živá bytosť. Toto si treba uvedomiť, ako každý jeden. A teraz sa ešte opieram o ďalšie osoby, ktoré boli zajaté, nie iba Andrej. Ja som veľmi zvedavý, koľko ich bude. A prečo to médiá nedajú von? Koľko ich pobrali po uliciach a kade tade? Koľko ich zavreli? Toto by som rád vedel. No nič, dáme si prestávku. Ja len Milánko doplním, uvedomme si, že to neboli žiadni teroristi, zločinci, ale vlastenci, ktorí bojovali, nedeliť sa, že chuligáni, ultras a tak ďalej, boli to vlastenci. Ako som povedal, keď bojujete o život, o slobodu, tam spadajú všetky ostatné vaše chyby, tresty, robíte najvyšší princíp. O tom budeme ešte hovoriť, lebo tam mám ešte prichystané krátke video s pánom Baránkom a tak ďalej. Ale teraz by sme si dali krátku prestávku. Pekná pesnička, počúvajte. Poď so mnou nájsť poslednú z ciest, spočítaj mestá, ktorým si vládol. Dlhá zväz o nás sa dotýka hviezd. Tu stojí chrám, leží meč kráľov. Náš príbeh končí a cudzí sa hrá. Otvára brány pre nových pánov. Mesiac je ostrý a väčší sa zdá. Noc bude dlhá a neskončí ráno. Ja, slobodný občan, hlbokej úcte voči kultúrnemu a národnému dedičstvu, vyhlasujem, že sa ujímam vlády. K tomu, aby som mohol spolu s ostatnými, rovnako slobodnými ľuďmi, vládnuť slobodnej spoločnosti, sa zavezujem, že budem ctiť najvyššie morálne zásady a tie budú pre mňa zákonom. Absolútnou hodnotou je ľudský život a preto si vyhradzujem neodnímateľné právo na odmietnutie akéhokoľvek rozkazu
ktorý by ho mohol ohroziť. Za čím tak bežíš? Ty v svojej vláde nepotrebuješ žiadnych prostredníkov, pretože tak, ako každý slobodný občan, mať možnosť byť zvolený, ako aj okamžite odvolaný. Ako občan s mandátom vládnuť. Sám. Nesiem plnú zodpovednosť za svoje rozhodnutia, pretože som si vedomý ich vplyvu na životy nás všetkých. Do všetkých síl budem chrániť a vyznávať najvyššie humánne cnosti. Cudzie splácaš. Akými sú? Úcta k druhým, vzájomná láska a porozumenie. Vlastné strácaš. Tolerancia ku všetkým vierovyznaniam, rasám, národom a etnikám. Stoj. Páni policajti, my sme tu aj za vás. Pozri sa, človek. Čo ešte je tvoje, naše či moje. Poď so mnou nájsť poslednú ciest, spočítaj mestá, ktorým si vládol. Dlhá cest o nás sa dotýka hviezd. Tu stojí chrám a leží meč kráľov. Náš príbeh končí a cudzí sa hrá. Otvára brány pre nových pánov. Mesiac je ostrý a väčší sa zdá. Noc bude dlhá a neskončí ráno. Poď so mnou nájsť poslednú ciest, spočítaj mestá, ktorým si vládol. Dlhá cest o nás sa dotýka hviezd. Tu stojí chrám a leží meč kráľov. Náš príbeh končí a cudzí sa hrá. Otvára brány pre nových pánov. Mesiac je ostrý a väčší sa zdá. Noc bude dlhá a neskončí ráno. Dobre. Takže sme späť, sme si oddychli troška, ja som si dal vodičky, alebo mal som vysušené v ústach. Videli ste krásnu pesničku, zoberme si krajinu späť do vlastných rúk, do našich rúk, slovenských rúk, vlasteneckých rúk. Ja som tu nachystal jedno video, ako som spomínal, od pána Baránika, ktorý sa vyjadruje o, neviem, či ho mám nazvať občan, alebo ako toho Matoviča, pretože ten pourážal už celý národ. Celý národ komplet. Ešte tuším, nezbadal aj to, že treba ešte aj zvieratá urážať. On urážal všetko do radu. Nie, vážne, on všetko do radu uráža. To nie je premiér, to nie je občan, to nie je človek. To je jednoducho nejaká, ja to poviem tak, že to je nejaká biomasa, ktorá je napustená západom, z Ameriky a je dirigovaná, ja neviem, buď špagátiky nejaké, alebo má baterku vzadu, ktorú mu prepínajú niekde tu hore a teraz povieš toto, teraz povieš to. Čo to je za človek? Nie, to nie je človek, neviem. Takže môžem pustiť to video? Áno. Dobre, pustím to video a potom si k tomu ešte povieme. Premiér povie, že na tú demonstráciu idú len fašisti a zlodeji. To nemôže povedať. Jak sa tí ľudia majú, ako tým determinuje a v podstate spôsobom si ako keby ospravedlňuje prípadný zásah, lebo však on sa potom odvolá sám na seba, čo je tautológia, číra tautológia, sám na seba sa odvolá, že však som povedal, že tam budú len tí a potom si to sám potvrdil. Autobusy z východu, to sú není fašisti, to sú není zlodeji, to sú skrachovaní podnikatelia, skrachovaní SZČO, to sú ľudia bez práce, to sú zvárači, to sú predavačky a tak ďalej. To sú není fašisti pre Boha. Čo tu idem prejudikovať, determinovať, že prídu tam fašisti? Oni sa zbláznili a zbytočne tú situáciu vyostrili. A ešte tam budú spomínať armádu. To sú šialené výroky, prosím vás pekne, oni sa hrajú na vojakov.
presne tak, keď sa hrali na vojakov pri celoplošnom celonárodnom testovaní, tam jeden z nich vystupoval v uniforme, dokonca v plnej uniforme Českej armády, čo už teda je úplne absurdné, hej? A oni sa stále hrajú na vojakov, však im tú hračku treba potom zobrať. Lebo keď sa chce niekto hrať na vojakov, na to máme PlayStation. Pokiaľ ide o jeho kroky, myslím si, že stále musíme konštatovať istú nekonzistentnosť, chaos, nekompetenciu. Nemôže to byť o tom, že ráno vydám nejaké vyhlásenie, ktoré večer v podstate negujem a poviem niečo iné. Igor Matovič rozhodne polarizuje spoločnosť a aj politiku. Pre fungovanie štátu je to veľmi zlé, ba povedal by som, že až nebezpečné. Matovič bere ľuďom dôstojnosť. A to viacerými spôsobmi. Jednak, pozrite, ja som ten jeden status som napísal aj o tom, že Matovič nie je môj rodina, aj môj otec, on mi nebude rozprávať, že čo mám presne robiť a čo som pokazil a teraz mi to vytkne. Lebo celý národ není blbý, aby celý národ niečo pokazil a on sa postavil pred kameru a povedal, pokazili ste si to, alebo pokazili ste mi to. Jednoducho on zo štátu robí niečo, čo ľuďom vyvoláva hnev a tým pádom sa znižuje dôvera v štát a inštitúcie, ktoré on reprezentuje, čo je podľa môjho názoru veľmi, ale veľmi nebezpečné v aktuálnej situácii. Povedzme si celkom otvorene, normálny bežný človek nie je povinný 24 hodín denne číhať pred správami a vyhodnocovať, či táto informácia, toto rozhodnutie má takú a onakú právnu silu, či vyhláška má naozaj prednosť pred ústavou a inými zákony Slovenskej republiky. Tu v podstate hlavný hygienik vydal dokument, ktorý bol nad ústavou. Prvýkrát v histórii tohto štátu štát posvetil protiústavnosť nejakého dokumentu a navyše vyžadoval jeho naplňanie. To je precedens, to je veľmi nebezpečný precedens. Igor Matovič tu vyvolal celoplošné a celonárodné manévre, doslova manévre, s tzv. Úvodzovkách dobrovoľnosťou, ktorá vôbec samozrejme vieme, že nebola dobrovoľná, absolútne nebola. A povedal ľuďom, že keď sa zúčastníte, to budete disciplinovaní, robíme to kvôli slobode. Manévre skončia a predĺží núdzový stav. A najmä tie najohrozenejšie skupiny, ktoré sa snažili byť disciplinované, teraz hovorím o senioroch napríklad, ktoré teda dôsledne zostali doma, ľudia na 65 rokov nedali sa testovať, pretože to nebude potrebné, nemohli sa dopátrať ako k svojich dôchodkov na pošte napríklad. Ale nastal zmätok, obavy a bude to mať určite dôsledok tej spomínanej frustrácii ľudí. Dnes sa z komunikácie premiéra dozvedáme, čo všetko dokázal, kto všetko mu robí zle, kto má ísť kopať hroby, ale nedozvedáme sa to, čo vláda vlastne chce robiť. Ak Matovič sa najprv zverí Merkelovej, že chce tu spraviť manévre na Slovensku a potom to povie prezidentke s tým, že on si myslí, jeho ústavné povedomie mu navráva, že tá funkcia prezidenta ako hlavného veliteľa, nie vrchného, hlavného veliteľa ozbrojených síl, že je len ceremoniálna. Ja neviem, kde to nabral. Tak ešte potom byť tá prezidentka mala mať tú uniformu švajčiarskej gardy, ak som to niekde písal. No, čo k tomu dodať? Pán Baránek má plnú pravdu. Teraz si zoberte, že také právne kapacity, ako napríklad doktor Drgonec, je to právna kapacita, bývalý predseda ústavného súdu, alebo ústavný súdca, neviem presne už, nepamätám si. Je tam doktor Harabin, predseda trestného súdu bol, alebo je ešte, neviem. Sú tam ďalšie veci, ďalší ľudia, ako doktorka Krajníková. Už sa pridávajú advokáti, právnici, všetko sa už pridáva na stranu pravdy. Všetko. Ale my nemôžeme prelomiť to zlo. A tamto zlo to je len v jednom, že my sa nevieme ujednotiť. My ideme čihy tam, hopa tam, a každý proti každému. Chyba, vážený. Spojme sa v mene ústavy, v mene Slovenskej republiky. A také blbosti, kadejaké budeme riešiť potom. Je to ako medzi susedmi. Susedia si pomáhajú napríklad na dedinách tak, že spoločne vykopú zemiaky, spoločne pôru do pole jedno a navzájom si pomáhajú či už pri stavbe baráku. Ale čo robíme my? My sa len hádame a rozbíjame.
Pozrite sa, ešte by som spomenul Kotlebovcov. Oni, tuším, jediní začali pomáhať ľuďom. Oni im zaplatia nájom, elektriku. Im platia. Oni im dávajú peniaze, aby mohli žiť. Čo robia ostatní politici? Nič. Nič, absolútne nič. Len kvákajú a kvákajú. Nič iné. Tam bolo ešte vyjadrenie, a ja si to aj trošku uvedomím, že v ústave je napísané, že parlament tvorí 150 poslancov. No, prečo títo poslanci, všetci tá opozícia, nechcú položiť mandáty bez možnosti náhradníkov? Veď tým pádom by právne neexistoval parlament, pretože v ústave sa píše, že musí byť 150 poslancov. Keď nebude, neexistuje parlament. Oni nemajú potom právnu silu. Ja k tomu len toľko. Budeme už pomaličky finišovať. Dám teraz slovo pánu doktorovi Laurincovi. Nech ešte povie záverečné slovo. No a ukončíme to dneska. Nech sa páči. No keď dám slovo, tak ahoj. No, čau. No, dobre. Tak ďakujem za slovo. Ja by som dodal k tomu. Ja pochybujem, že oni by vedeli ukončiť toto tým spôsobom, lebo oni sú tak už naučení, arogantní, ignorovať nielen naše práva, aj celé postavenie. Oni už idú doslova na doraz cez všetko. Zoberme si, že kedysi bol prípad Ivan Lexa, mali 149 poslancov, zdržal do zahraničia. Niekto mi povedal, že ale dobre, on sa nevzdal mandátu. No, nevzdal sa, lebo sa už nemohol vzdať. Keby prišiel sa ho vzdať, tak ho zabásnú. On spáchal zločin a zločiny a jednoducho sa vyparil, zmizol. Takže tam sa nedá hovoriť o tom, že má mandát. On mandát nemal. On jednoducho už stratil tým pádom mandát. Ale oni to neriešili, nechali to tak, nedali ho vyhodiť, tak hlasovali so 149. Tak to sú prípady, ktoré hovoria o tom, že oni idú, dá sa povedať, cez mŕtvoly, tade cesta nevedie. Predčasné voľby takisto sú nezmyslom, pretože predčasné voľby v tomto systéme, ktorý je, tak to je zločin. Tam máte zdané článku 30, že hoci kto môže ísť do parlamentu, kto má záujem o to, žiadnych 17 000 za politické strany a tak ďalej. Je to podvod. A jak môžete súťažiť, ako hovoril kolega Jozef, že s Čaputovou, ktorá má 700 000 a vy máte možno 100 eur. Takže to sú nerovnosti, to sú antidemokratické princípy. Takže tade cesta nevedie. Darmo 17. november prišiel, ja som spravil to video a som predpokladal presne, že to bude politická hra, len ako napríklad odstaviť Matoviča s tým, že teraz naspäť sa vrátia tie iné svine, ktoré tam prežívali, parazitovali na tom, vrátia sa naspäť a budú znovu v parlamente. Tak a dohromady nič sa nestane. Jedine, že znovu ľudia budú veriť, že hádam teraz bude lepší Fico, alebo niekto už sa poučil a takéto reči kadejaké. Nie, naučte sa, že jedine sa spoliehať na seba. My toto, keď ideme tvoriť nové Slovensko, tak nechceme tvrdiť, že musí to byť pod občianským tribunálom. My si len vyhradzujeme právo kontroly a možnosti, keď zistíme chyby a nebudú to riešiť, tak my to vyriešime. My dotyčného pošleme buď do basy, alebo kade ľahšie. Podľa toho, či je neschopný, alebo zločinný, alebo podobne. Lebo už ja si nechcem nechať dať ukradnúť revolúciu tak ako v 89. roku. Už toho bolo dosť, takže konečne to vyriešiť. No a verím určite, že vytvoríme novú spoločnosť, kde padnú jednak exekúcie,
keď má niekto pocit, že boli spravodlivé, tak budú spravodlivé súdy, ktoré my vytvoríme, tak nech si vydobije tie exekúcie. Ale rozhodne nemôžeme uznať za spravodlivé exekúcie napríklad Kiskov, Dobrý aniel alebo Quattro a tak ďalej, kde ľudia si požičiavali na živobytie a krachli dole a padli. Štát sa mal postarať o to, aby ľudia mali na živobytie. A nie, že museli ste si požičiavať, zadlžovať sa a tak ďalej. Ja si myslím, že tejto téme by sme mali spraviť zvlášť vysielanie. Áno, presne. To je téma, ktorá dosť ľuďmi rezonuje. Takže poďme vytvoriť novú spoločnosť s novými ľuďmi. Tí, ktorí bojovali proti a boli kolaboranti, zradcovia, budú nám platiť potom, alebo pôjdu takisto tam, kade ľahšie. To znamená na tých druhých. My sme navrhovali základný nepodmienený príjem. My sme navrhovali odškodnenie občanov od roku treba z 93 alebo 2000. Kto dosiahol v tomto období 18 rokov a koľko rokov doteraz má, tak bude odškodnený určitou finančnou čiastkou za tú neslobodu. Peniaze sú, keď sa nekradne. A my budeme na to dávať pozor, aby sa nekradli peniaze. Takže je to pred nami možnosť vytvoriť niečo. Poďme tou cestou, lebo vidíte, tu ste kriminalizovaní ako Andrej. Tu ste kriminalizovaní za to, že bojujete za ústavné práva. Že bojujete za svoje práva. Vy ste kriminalizovaní. A tomto systému sa nedá žiť. Janko, nejaký chrčí tam. Chrčí ti to tam. Není to dobre počuť, neviem, čo sa deje. No, končí. Aspoň trochu počuť. No, teraz? No, hovor. Teraz? Hovor. No, už toho veľa nemám, takže to som len chcel povedať, že poďme do toho, vytvorme nový svet pre nás, pre naše deti, a aby naši rodičia alebo vaši rodičia dožili v kľude, v pohode. Toto je náš cieľ. Tak prajem vám, rozmýšľajte nad tým, čo som povedal, čo aj môj kolega povedal, tiež párkrát veľmi dobre vstúpil do toho. Rozmýšľajte nad tým, hľadajte cestu, ale znovu hovorím, cesta nie je v tom, že znovu voľby a kto nás zachrání. My si musíme vládnuť. Takže prajem vám dobrú noc. Ja teda neviem, ako ja budem musieť niečo vymyslieť, ako to zariadiť, aby som sa dozvedel najneskôr ráno, kde sa bude čo diať a tak ďalej. Bojujeme ďalej, tak boj nekončí. Ďakujem vám, dobrú noc. No, ďakujem pekne za príspevky. Ja už k tomu vlastne nemám čo moc dodať, všetko ste počuli, všetko ste videli. Záverečné video, ktoré vám pustím, je z 89. roku z Prahy, ako vlastne tá revolúcia tam prebiehala. Ako ono to prebiehalo, lebo sa už viete všetci, že sme boli oklamaní. Hej. Boli sme oklamaní Západom, potom to bola davová psychóza a už potom to išlo. Z jedného mesta na mesto, na dedinu, na osadu. No a tak nebudem už kecať veľa. Jednoducho pustím vám už len to video a pripravíme, keď budeme ďalšie mať vysielanie nejaké. Dúfam, že toto sa vám páčilo a budem sa snažiť spraviť zase ďalšie pútave, aby ste videli a porozumeli slovám, ktoré nielen my hovoríme. Ale ešte vás môžem poprosiť, aby ste si to, čo sme mi tu povedali, vygooglite si to, pozrite sa do ústavy, pozrite sa do zákonov. Bohužiaľ je to tak, že už tá pravda, že neznalosť zákona neomlúva, tak vlastne je to veľká pravda, pretože každý jeden už hádam musí byť advokát alebo právnik. No. Takže sa majte ako chcete, ako si zaslúžite, no a zás na budúce. Gaudeamus igitur. Radujme se, dokud jsme mladí.
Studentský hymnus zní tisíci hlasy shromážděných pražských vysokoškoláků, kteří 17. listopadu 1989 uctili památku Jana Opletala. Zároveň dnem vzpomínek na spontánní studentskou aktivitu. Dnes vzpomínáme našich předchůdců, kteří neváhali nasadit svůj život při obraně práv, která považovali za nezadatelná. Práva na vzdělání, práva na akademické svobody, práva na národní hrdost. Z Albertova kráčejí na Vyšehrad. Položit na Slavín věnce a zapálit svíčky u hrobů našich národních velikánů. Vyjádřit vědomí tradic a historických souvislostí. Jdou všichni, studenti i profesoři, všichni. A během cesty jakoby opravdu minulost promluvila k dnešku. Jakoby zmizelo těch 50 let. Jejich kolegové se tenkrát před 50 lety nebáli vyjít do ulic a vyslovit svůj názor, svůj nesouhlas, svůj protest. Minulost promlouvá k dnešku. Proč by se měli bát ti dnešní, protože i oni mají co říci. Chtějí vyjádřit svůj názor, svůj nesouhlas, svůj protest. Chtějí, aby je konečně někdo vyslechl. Museli vyjít do ulic, když je nikdo nechtěl vyslechnout. Když mocní tohoto státu se před národem skrývali za dveřmi svých kabinetů a kanceláří. Když mezi sebe a lid, jehož jménem vystupovali, postavili bariéru plexitových štítů. Když argumenty vyměnili za obušky. Ta noc byla krutá a pražské probuzení do sobotního rána nebylo úlevným procitnutím ze zlého snu.
Praha se probudila do pravdy. Ale to už nástupci Jana Opletala nebyli sami. Národ pozdvihl hlavu. Můra předešlé noci nezmizela s přicházejícím jitrem a nezmizí do konce života. Myslím, že nejhůř to vypadalo na protější straně, kde byla soustředěna největší skupina těch červených baretů, a kteří si ještě předtím, než došlo k tomu největšímu zásahu, tak si vybírali speciálně lidi, vytahovali je z davu a tloukli je. Jen tak si vytahovali lidi, kteří se ukryli do toho protějšího domu, chodili si plně až nahoru, pokud se někdo neschoval někde v bytě, tak měl teda smůlu a vytáhli ho ven, celou cestu ho mlátili a potom ho hodili zpátky mezi lidi. Volali o pomoc a říkali, puste nás domů, puste nás domů. Bylo nám odpovídáno tím, že jsme měli času dost a že teď už je pozdě. Lidi, kteří ještě seděli na zemi a mysleli si, že budou-li mít ruce nad sebou a budou-li říkat, nechceme násilí, máme holé ruce, tak do těch se prostě naprosto chladnokrevně pustili policisti s obuškama a byli lidi bez rozdílu věku prostě a byli lidi do hlavy, do rukou, lidi brečeli a jediná cesta, kterou jsme se odsaď mohli dostat, vedla právě tímto podloubím, kde stáli muži v uniformách a v červených baretech a každého, kdo chtěl jít ven, vlastně musel projít touhle úzkou uličkou a byli je prostě naprosto chladnokrevně, prostě každýho, kdo tudy prošel, tak mlátili a křičeli, pohněte sebou kreteni, ať se tady s vámi nepatláme do půlnoci. Já bych o tom nerad mluvil. Bylo to ošklivý prostě, ošklivý. To byl pro nás takovej šok. Vlastně byla to poslední kapka, kdy ten pohár přetekl, jo. Protože některé vysoké školy se snažily o dialog, o řešení problémů už někdy od jara. A pořád nám byl dialog jenom slibován. Prostě my jsme si byli vědomi, že ta stávka jako je nejzaší možný prostředek, ale prostě po tom masakru nebylo jiný cesty už. Myslím, že se nakupilo během ne posledních let nebo měsíc, ale myslím, že se to začalo kupit problém už od konsolidačního údobu, kdy prostě byl zvolen generálním tajemníkem komunistické strany Gustav Husák. Tam se národ rozdvojil. Mnozí byli sraženi na kolena. Byl uskřípný, byl zaškrcen jakýkoliv svobodný hlas. Studenti jakoby protrhli hráz a po léta násilně umlčované hlasy zazněly naplno. A tak se dveře k dialogu museli otevřít. 21. listopadu 1989 a byli jsme pozváni předsedou federální vlády panem Adamcem na setkání, kde byli zástupci občanského fóra a já si myslím, že doufám, že toto setkání bude historické. Hlavní roli mají neustále vysokoškoláci a budou ji mít až do konce, protože to je ta vůdčí ideová síla každého státu. Musíme se tady vybouřit, samozřejmě je toho v nás moc, ale myslím si, že se musíme naučit hovořit mezi sebou. Dialog je vždycky nějaký konflikt. A z toho konfliktu vzejde a musí vzejít potom řešení a cesta dál. Mnozí byli po dlouhou dobu umlčováni, nuceni skrývat své názory, neprávem souzeni. Předlouhá doba monopolní politické moci končí a dialog začíná.